Ďakujem ti, náš Pane, že môžeme počúvať tú plnú zvesť Evanjelia. Nie iba časť, ale je o tom, že si prišiel, zaplatil si, bol si vzkriesený, sedíš na pravici svojho Otca, prihováraš sa za nás. A túžiš, aby sme aj my vydávali to skutočné, pravé svedectvo o Tebe. Daj nám aj dnes počuť, prijať a Teba vyznávať až do konca. Amen. Drahí bratia a sestry, z úcty voči Božiemu slovu, prosím, povstaňte a počujte slova z Písma svätého, na ktorými sa chceme dnes zamyslieť, keď spomíname na mučeníka Štefana a slova, ktoré nás budú viesť aj k spovedi a Večeri Pánovej. A budem čítať z listu Rímskym z kapitoly 8, jediný 18. verš. Lebo tak súdim, že utrpenia terajšej doby nie sú rovné sláve, ktorá sa má zjaviť na nás. Amen, toľko slov z Písma svätého. Bratia a sestry, každoročne nám druhá slávnosť vianočná prináša spomienku na toho prvého mučeníka cirkvi Štefana. Do radosti Vianoc tak zaznievajú takéto vážne slova, pre niekoho nepochopiteľné posolstvo. Ale ja som vďačný za to, lebo bez dôrazu o Kristovom utrpení, bez dôrazu o utrpení aj pre Krista, by posolstvo kresťanstva bolo nevyvážené. A treba povedať, že my ľudia si veľmi radi z písma vyberáme to, čo sa nám páči. Áno, páči sa nám počúvať zvesť o speve anjelov, o tej radosti, ktorú zvestovali. Radi čítame niektoré pasáže písma, vyučovania nášho Pána. Ale niektoré úseky rýchlo preletíme, ako by sme to chceli preskočiť, ako by sa to netýkalo nás, ako by to ani nebolo adresované nám. A pritom, ako si rýchlo preskočíme aj to, keď sa hovorí o utrpení, nielen o utrpení Krista, to prečítame, ale o utrpení nás. Ak by sa to malo týkať nás, tak to neberieme vážne. A pritom je pravdou, bratia a sestry, že to, čo sa stalo Štefanovi, to bol iba začiatok. Vieme dobre, že všetci apoštoli okrem Jána skončili svoj život mučenickou smrťou. Vieme, že v prvých storočiach ich nasledovali tisícky, 10 000 ďalších. A tak to bolo počas celých dejín, tak je to dodnes v mnohých krajinách. Kresťania trpia, sú väznení, sú mučení a zomierajú pre nášho Pána. Skúsme si rýchlo pripomenúť, čo sa z písma dozvedáme o Štefanovi. To prvé, čo sa o ňom dozvedáme, bolo, že bol jedným z tzv. Diakonov. Kniha Skutkov apoštolov nám svedčí o tom, že vznikla potreba starať sa o vdovy. 12 zvolali teda všetkých učeníkov a povedali, neprichodí nám opustiť slovo Božie a obsluhovať pri stoloch. Preto vyhliadnite si, bratia, spomedzi seba 7 osvedčených mužov, plných ducha a múdrosti, ktorých ustanovíme na túto službu. Stručná charakteristika teda, aký bol Štefan. Bol to osvedčený, už sa dokázal v nejakej službe. A my to vieme, že Pán Boh nepovoláva tých, ktorí čakajú, ktorí diskutujú, ktorí hovoria o tom, ja by som to alebo ono vedel. Nie tých, ktorí hovoria, toto treba urobiť, ale tých, ktorí sú už verní v nejakej službe. Po druhé, Štefan bol plný ducha a múdrosti, plný nie seba, nie svojich nápadov a pohľadov, ale v ňom prebýval Duch Svätý. A Štefan bol ustanovený pre službu a obsluhu vdov. Keď si to uvedomíme, je to žiadne výnimočné postavenie a možno nám pritom prídu na mysel slova nášho Pána, kto by chcel byť veľký medzi vami, nech je tým najposlednejším, nech je vašim sluhom. A potom 6. kapitola Skutkov apoštolov nám podáva zoznam tzv. 7 diakonov, ktorí boli ustanovení na túto službu. A Štefan je medzi nimi uvedený
ako prvý. Táto reč sa páčila všetkým, vyvolili si Štefana, muža plného viery a Ducha Svätého, ďalej Filipa, Prochora, Nikanóra, Timona, Parména a Mikuláša, prozelitu z Antiochie. A tu čítame o ďalšej charakteristike Štefana. Natíska sa nám otázka, ako sa to prejavovalo, že Štefan bol plný viery. Bratia a sestry, plnosť viery je podoba tomu prvému, o ktorom je napísané v písme, že uveril Bohu, a to je prototyp, to je Abraham. Abraham nemal nič rukolapné. Abraham uveril to, čo Boh povedal Božím zasľúbeniam. A pritom všetci, o ktorých nám písmo svedčí ako svedkovia viery, všetci títo držali sa toho, čo Boh povedal. A potom neskôr Štefan opisuje v tej svojej reči pred židovskou radou a spomína mnohých svedkov viery. Hovorí o tých, ktorí sa držali toho, čo Boh povedal. A Štefan bol tiež takýto istý. Opakom svedkov viery, opakom viery je nevera alebo pochybnosť. A takého človeka vieme opísať. Čokoľvek číta v Božom slove, tak on nad tým sa len pousmeje a ide ďalej. Štefan bol ďalej plný Ducha Svätého a my z písma vieme, aké je ovocie Ducha Svätého. Je to láska, radosť, pokoj, zhovievavosť, nežnosť, dobrotivosť, vernosť, krotkosť, zdržanlivosť. Proti takýmto nie je zákon, hovorí písmo. Toto bolo všetko vidieť na Štefanovom živote. Bol plný lásky, keď prichádzal k tým vdovám. Bol plný trpezlivosti, dobrotivosti. Bol verný v tej svojej službe. A nie len voči ním, ale kohokoľvek stretol. A potom čítame o Štefanovej charakteristike, že bol plný viery, milosti, moci, činil veľké znamenia a zázraky medzi ľudom. A potom nevládali odporovať múdrosti a duchu, ktorým Štefan hovoril. Teda okrem toho, že slúžil vdovám, teda vykonával manuálnu prácu, ako takýto príklad mu ukázal Ježiš, ktorý bol tiež ten, ktorý bol syn tesára a konal manuálnu prácu a pritom sa skláňal k ubiedeným a kázal. Aj Štefan činil niečo podobné. A potom nám, bratia a sestry, kniha Skutkov apoštolov podáva správu o zlomyselnom čine, ktorý urobili proti Štefanovi, keď postavili proti nemu falošných svedkov. Obvinili ho z rúhania proti chrámu, z rúhania proti zákonu. Povieme si, nič nové pod slnkom. Často o takýchto praktikách čítame v dejoch starej zmluvy. Napríklad začias bezbožného kráľa Achaba, takto obvinili jeho suseda Nábota, že sa rúhal proti Bohu a kráľovi, postavili falošných svedkov a Nábot bol o niekoľko hodín už ukameňovaný. Aj dodnes sa páchajú takéto podlé činy, keď niekto chce niekoho zničiť, alebo minimálne ho zdiskreditovať, očierniť. Nájde si nejakú drobnosť, ktorej dotyčný pochybil a kto z nás je bez viny a spravíme z toho obrovskú kauzu a cieľom nie je nič iné, iba toho človeka odsunúť nabok, vyradiť, aby sa na ten post dostal niekto iný. Ale bratia a sestry, Štefanovi nešlo ani o post, Štefanovi nešlo o žiadnu slávu. Štefan verejne zvestoval Božie slovo. A my sme dnes počuli z Evanjelia, čo predpovedal náš Pán o tých, ktorí budú ním poslaní, ktorí budú zvestovať Božie slovo. Mnohí z nich budú nenávidení svojim okolím a nečudujme sa preto. Pán Ježiš povedal, ja posielam vám prorokov, múdrych ľudí a zákonníkov. A vy niektorých z nich zamordujete a ukrižujete, iných zbičujete vo svojich synagógach a budete ich prenasledovať z mesta do mesta. Áno, toto sa stalo hneď na Štefanovi. Medzi tým je tá dlhá 7. kapitola Skutkov apoštolov, ktorá zachytáva Štefanovú obhajobu, teda dali mu možnosť brániť sa, v tom sa držali zákona. A
Ale ak tu z 7. kapitolu skutkov čítame, zistíme, že Štefan sa ani jedným slovom nebránil. Nebránil sám seba. Vyrozprával v tej obhajobe celé dejiny Izraela ako svedectvo o tom, čo Boh konal s týmto národom, že čo Boh sľúbil, to aj splnil. A skončil tým, že tomuto národu Boh poslal Mesiáša, Ježiša, ktorého ste vy, tí, ktorí tam počúvali, vy ste ho odmietli. A oni nedokázali počúvať ďalej, Štefan bol vyvedený von za hradby mesta a kameňovaný. A krátko predtým mu Pán dal zvláštny pohľad, ktorý Štefan vyslovil. Lebo bol plný Svätého Ducha, zliadol k nebesám, videl slávu Božiu a Ježiša stáť na pravici Božej. A riekol aj hľa, vidím nebesa otvorené a syna človeka stáť na pravici Božej. Ja som náročky dal počiarknúť to jedno slovíčko stáť, pretože v našom preklade písma to máme pod čiarou vysvetlené, že to možno preložiť aj tak pripraveného konať alebo prijať Štefana. Bratia, sestry, keď som bol malý chlapec a čítal som alebo počúval najprv túto správu, začal som uvažovať, keby ten Štefan bol radšej v tejto chvíli ticho. Veď to nemal povedať. Lebo keď toto povedal, to najviac naštvalo tých jeho protivníkov, hneď chytili kamene a hádzali po ňom. Všetko ostatné bola pravda, aj to ich škrelo, ale toto nedokázali ako si prehltnúť. Prečo Štefan toto vôbec vyslovil? Prečo neostal ticho? Až potom neskôr som si uvedomil, že to bolo moje detské uvažovanie a to detské uvažovanie je našim starým, prirodzeným premýšľaním. Premýšľanie, ktoré kalkuluje, ktoré prepočítava, čo sa mi oplatí a čo sa mi neoplatí. My sme dnes počuli vyznanie apoštola Pavla v liste Rímskym, keď hovorí o tom, že sme Božími deťmi. A hneď za to apoštol Pavol vyznáva, tak súdim, že utrpenia terajšej doby nie sú rovné sláve, ktorá sa má zjadiť na nás. To Pavlovo slovo súdim, ktoré tam je počiarknuté, v gréčtine v základnom tvare znie logizomai. A dá sa preložiť slovičkom myslieť, počítať, hodnotiť. My v tom počujeme to slovo logika, logizomai. Ja mám logiku veľmi rád. Lebo ten, kto nemá logické myslenie, tak to má v živote ťažšie. Naša logika nám, bratia a sestry, hovorí, toto sa mi oplatí a toto už nie. Napríklad obchodníci musia mať logiku, inak by prerobili. A naša logika nám toto hovorí, toto sa ti oplatí. Ale tam nechoď. A preto som detsky uvažoval, prečo to Štefan vyslovil. Veď si to mohol domyslieť, toto ešte pridá olej do ohňa. Mal si v tej chvíli Štefan mlčať. Avšak, bratia a sestry, po čase som si uvedomil, že keby mne dal Ježiš takéto zjavenie, ani ja by som nemlčal. A teraz si spomeňme na tých pastierov, ktorí videli na betlehemských pastvinách tých anielov. Mohli ste to nechať pre seba? Oni počuli ten najkrajší koncert, aký mohol znieť na tejto zemi. Oni videli takú slávu neba a to bola iba časť slávy. V nich to priam horelo. Oni nemohli ostať sedieť a povedať pekné divadielko a poďme spinkať ďalej. Oni museli o tom rozprávať. A niečo podobné zažil apoštol Pavol, ktorý predtým niesol meno Saul, keď prenasledoval kresťanov a keď čítame, že Saul tiež mal videnie a videl Ježiša. A práve o tomto Saulovi, ktorý prenasledoval cirkev, prvýkrát čítame pri kameňovaní Štefana, že svedkovia si poodkladali k nohám muža, mládenca, šaty, aby im to nebránilo pri kameňovaní. A to bol práve tento Saul, apoštol Pavol. A
ani Saul o tom nedokázal mlčať. Lebo do jeho života to prinieslo radikálnu zmenu, obrat o 180 stupňov. Z toho nepriateľa kresťanov, z toho nepriateľa prenasledovania Kristových nasledovníkov sa stal najväčší zvestovateľ evanjelia. Bratia a sestry, koho sa Boh svojím duchom dotkol? Komu Boh nejakým spôsobom zjavil sám seba, kúsok samého seba? Komu Boh odhalil pravdu o jeho vlastnej biede, o jeho malosti, ten človek prestáva ľudsky kalkulovať, logicky prepočítavať, čo sa mi oplatí a čo už nie. Človeku, ktorému bolo dané a zjavené viac, už neuvažuje takto prirodzene. A tak sa chcem spýtať každého jedného z nás. Bolo nám odhalené viac ako to, čo vidia moje oči? Ako to, čo viem poznať mojimi zmyslami? A nemyslím teraz na to, že by sme sa mali teraz predbiehať, či niekto mal nejaké zvláštne videnie, či niekto mal nejaký sen alebo niečo. Či niekto zažil aspoň kúsok toho, čo Štefan alebo Pavol. Viete, v tom odhalení viac ide hlavne o odhalenie nášho stavu, tej našej biedy. To, na čom sme si zakladali. A viete, mnohí si zakladajú na tom, že ja som už od malička, od detstva prichádzal do kostola, ja som ten skutočný pravý evanjelik a celý život som sa neodchýlil od viery. To tí ostatní. A v tomto myslení žil aj apoštol Pavol, ktorý si zakladal na tom. Bol som obrezaný 8. dňa, som farizej, som taký a všetko to vymenoval. Mnohí si zakladajú na dobrých skutkoch, čo som všetko pre Boha urobil a stále robím. To odhalenie viac ide hlavne o odhalenie mojej biedy. Pane, bez teba som úplne stratený. Pane, ak by si ty nebol prišiel, ak by si sa ty nebol narodil, ak by si sa ty nebol sklonil do tej mojej biedy, tak ja nie som tu. Iba tvoja milosť ma zachraňuje. Iba tvoja obeť na kríži. To, čo si urobil ty, na tom musím stavať. Lebo tak súdim, hovorí Pavol, tak uvažujem. To je nové uvažovanie, ktoré mi dal Boh. Že utrpenia terajšej biedy, utrpenia terajšej doby, to všetko, čo zažívam, Pane, aj pre teba, to nie je vôbec rovné. To vôbec nemôžem porovnať s tým, čo ma čaká. Tá tvoja sláva. Áno, čítame tu o sláve a žiaľ, my ľudia na tejto zemi túžime aspoň po maličkom kúsku nejakej slávy a zvykneme závidieť tým, ktorí sa majú lepšie ako my, lebo majú to alebo ono, lepšie zarábajú. Alebo tí, ktorí cestujú a už boli tam a ja som stále doma. A zvykneme závidieť a naša logika takto premýšľa. Ale bratia a sestry, slávu, ktorú pripravil pre nás Pán, túto slávu si vôbec nedokážeme predstaviť. A opakujem, pastieri videli kúsok Božej slávy. Aj apoštol Pavol predtým Saul videl malú slávu Ježiša, keď videl ho na pravici Božej. A Ježiš, keď sa zjavil na hore premenenia, tak bol len kúsok Božej slávy. A som presvedčený, že keby sme takýto malý kúsok slávy teraz uzreli, tak pustíme všetko, čo teraz držíme, či je to niečo materiálne, alebo či je to to, na čom si zakladáme. A vieme dobre, že Pavol v tých slovách, keď povedal, na čom som si zakladal, keď to porovnám s Kristom, dneska to nazývam, to boli smeti. Nielenže boli, to sú smeti. Ak si zakladám na tom, čo som, Pane, pre teba, čo som, Bože, pre teba vykonal, aké dobré skutky som urobil. Preto apoštol Pavol mohol niesť toľké protivenstva, preto mohol byť v toľkých väzeniach a nevadilo mu to. Preto z tých väzení napomínal, povzbudzoval, rozdával radosť, pretože to je neporovnateľné s tým, čo ma čaká.
To, čo zažívam tu, na tejto zemi, to utrpenie, to je na chvíľu, to je krátke. Ale to, čo ma čaká, to bude celá večnosť. A bratia, sestry, prosme a volajme, Pane, otvor nám oči, daj nám vidieť a súdiť, pozerať inak na veci. Nie logicky tou našou logikou porovnávať, čo sa mi oplatí a čo nie. Ale otvor môj zrak, aby som videl svoju vlastnú biedu, Pane, a buduj v mojom srdci vieru. Viete, potom v nádhernom vyznaní apoštola Pavla, lebo tak súdim, že utrpenia terajšej doby nie sú rovné sláve, ktorá sa má zjaviť na nás. Po týchto slovách Pavol napísal ďalšie nádherné vyznanie. Stvorenstvo zaiste s dychtivou túžbou očakáva zjavenie synov Božích. Ako by chcel Pavol povedať, celé stvorenstvo, celý duchovný, viditeľný i neviditeľný svet túži potom, aby sme žili ako Božie deti. Aby čím viacerí uchopili toto vierou, Páne, Ty si toto pripravil pre mňa. Nie na základe tej našej logiky, ale z Tvojej milosti mi bolo dané odpustenie a z Tvojej milosti ma čaká sláva, ktorú si ani neviem predstaviť. Celé stvorenstvo. Ja som kázal o anieloch, ktorí s túžbou túžia hľadieť, ako sa to evanjelium šíri ďalej. Aj tuto, ako keby sme za týmto mohli vidieť tých anielov a celý duchovný svet, ktorý s túžbou očakáva, či to, čo nám bolo zvestované, uchopíme vierou a nebudeme len plakať nad tým, ako sa mne ťažko žije, ako sa zo mňa všetci vysmievajú. Utrpenia terajšej doby nie sú rovné sláve, ktorá sa má zjaviť na nás. A dnes sme, bratia a sestry, pozvaní, aby sme si pripomenuli to, čo Ježiš urobil za nás. A dnes chceme pristúpiť nielen s pokáním, ale s radosťou. Pane, Ty si prišiel do tej mojej biedy. Ty si za mňa zaplatil. Ty si mi pripravil slávu. Ja Ti ďakujem za to, že len pre Tvoju obeť ma táto sláva čaká. Dnes sme pozvaní, aby sme to vierou uchopili a sa o tom utvrdili aj účasťou na Večeri Pánovej. Aby sme aj my vyznali, Pane, aj ja takto premýšľam. Tie všetky utrpenia, to, čo v živote možno ťažko nesiem, to absolútne, to nie je rovné s tým, čo si pripravil pre mňa a čo si mi dal darom. Nech je to aj dnes naše vyznanie. Poďme k nášmu Pánovi a povedzme mu to. Pane, ďakujem za tú slávu, ktorú si pre mňa pripravil, za odpustenie, za milosť, ktoré mi stále Ty dávaš. Ďakujem Ti za to.